Minus 4 bolo maximum, ale väčšinou bolo minus 1. Tak, na zdravie. Majlanko, plavky si zebral? Ostávajú po nich pasiky. Dodržal som pitný režim. Absolutely very nice evening. Yeah. Video. Dasin mene. Na zdravie najprv, ale potom ešte niečo. Som počul, že len idiot ide na elefant refén, ale úplný idiot tam ide druhýkrát. We are going to send this video to your wife. To your... It's okay. Toto je to. Guten Tag. Willkommen am Elefantentreffen 2009. Takže 53. ročník zimného zrazu, Elefant Refén, Majlanko. Jaká bola cesta, povedz? Úplne skvelá. Vyrazili sme o 7 ráno, respektíve o pol 8 z OMV-ky, z Petržalky. Došli sme o 3:15 sem na Elefanten Treffen. Treba povedať, že v noci o 3:15. O 3:15 noci. Naša priemerná rýchlosť bola 45 km za hodinu. Bolo to neskutočné. Tankovali sme asi 4 krát a to cesta nás nestala ani 600 korún. Ale bolo to super. Pozrieť na celé Rakúsko. Čo Hergi? Kedy ty si vyrážal? A kedy si prišiel? 8:20 som vyrážal. Prišiel som o 4:00. Bolo úplne v pohode, sucho, bez problémov, relatívne teplo. A nebyť uzatvorenej diaľnice A21, tak by som tu bol aj o hodinu skôr. Relatívne teplo, to myslíš tých minus 4, hej? Minus 4 bolo maximum, ale väčšinou bolo minus 1. Povedz, čo si robil potom, keď si sem prišiel? Medzi tým, čo si sa obával o životy dvoch kamarátov. Dodržal som pitný režim a stával som stan pre vás dvoch, lebo teda akože, aby ste mali teplý prístelok prichystaný. Jasné. No. To bolo super, lebo keď sme prišli, tak prístelok bol, to je jasné. Prístelok bol, ale... Jaký ho nebolo? Tak ja som... Tak ako to bolo? Mali sme šťastie, že sme prišli a našli, kde je. No, tak inak by sme nemali kde rozložiť stan. Tak ale prosím schopný telefonovať, tak čo?
No dobre, takže o tomto zraze sa toho hovorí dosť, každý niečo počul. Ako to teda je? Čo to je za atmosféra? Oplatí sa sem prísť, alebo... No jasné, ja keď som sem išiel, tak som si pozeral asi milión fotiek, čo, ako, jak to bude vyzerať tak. Ale prišiel som sem a za prvú pol hodinu som toho dostal viac, než za ten, za tých milión fotiek, čo som si pozrel. To je niečo úplne iné, to aj nasávať tú atmosféru a tak ďalej, to je niečo neskutočné. Tu na každom metri štvorcovom sa deje niečo úplne iné, každý si robí, čo chce. To je absolútne niečo neuveriteľné. Každému odporúčam si vidieť. No, ja si myslím, že v podstate ani jedno video, ani toto video nedokáže ukázať tú pravú atmosféru, dokáže ju zažiť len každý, kto sem príde a... Každý si možno, že myslí, že tá cesta je utrpenie, ale ja si myslím, že tá cesta je hlavne zážitok a to už je jedno, či to je 400 km alebo 1000 km, každý proste treba to absolvovať a keď sa príde sem, ako povedal Hergy, na každom metri štvorcovom sa deje niečo iné. Či už sa chlasta, či už sa jazdí, či už sú nejaké rôzne nezmyselné súťaže, ale hlavne Elephant and Treffen je o tom, že ten, kto je niečím výnimočný, niečím zaujímavý, niečo, čo sa vymýka bežným, niečomu bežnému, tak ten je najzaujímavejší. V podstate ten je tu ten, ktorý by to mal byť. Tak Malanko, ešte nám povedz, že prečo nám to trvalo sem tak dlho? A no, ako sme teda išli a čo, v čom bol problém? Ja si myslím, že z veľkej časti to bola moja chyba, ani nie chyba, ale všetko to záviselo odo mňa, keďže Avia išiel na skútri, ktorý má 100 kubíkov a maximálka sa pohybuje okolo 80-90 a ja som to riskol na skútri, ktorý má 50 kubíkov. To znamená, že jeho konštrukčná rýchlosť je 45 km za hodinu, čo znamená, že sme neboli schopní ísť po diaľnici, že sme museli ísť po okresných cestách a maximálka tohto skútru tachometrov sa pohybovala okolo tých 70-80, ale realita bola tých 50-60. Čiže za jeden deň, to znamená v piatok, od 6 rána do 3/4 na 11, keď rátam z domu až sem, na zraz Elephant and Treffen som spravil 520 km za jeden deň, z toho sme mali maximálne 5 pauz a tam sme tankovali, zohrievali sa, väčšinou tieto pauzy nepresiahli 15 minút. Mám taký pocit, že jediné, čo som mal výhodu, bolo klasické oblečenie, aké používame bežne aj cez sezónu. Jediné plus boli vyhrievané rúčky a futrované rukavice.
Čiže v kľude aj tento zráz, aj tá diaľka, mala by byť 400 km, my sme bohužiaľ spravili 520, keďže sme miestami zablúdili, sa dá absolvovať aj na tej najmenšej motorke, čiže aj na tej 50-ke. A nezáleží o tom, či mám GSO, alebo mám Barana, alebo mám proste motorku, ktorá má litrový objem, alebo 600 na blízkanu za 300 000 korún, ale mám skúter, ktorý stojí 40 000, to 50-ka, nič to nezožerie. A dá sa kudy na ňom spraviť aj za jeden deň 500 km. Ešte treba dodať, že tá cesta tvorí minimálne polovicu toho zážitku, hej, čiže dovie sa sem vo vykúrenom aute a prespať vo vykúrenom aute, to je niečo, čo uberá strašne z tej reality, ktorá tu je všade naokolo. A musím povedať aj to, že tu strašne veľa ľudí zo Španielska, z Portugalska, z Ruska, ktorí majú X násobne dlhšie tie trasy než my z Bratislavy, 400 km, čo je úplne nič. A tí ľudia si to vytrpeli tiež rovnako, takže im patrí veľký obdiv určite. Takže začína nám tu snežiť práve. Uvidíme, ako to bude. Som zvedavý, čo budeš robiť ráno, keď bude 10 cm čerstvého snehu o tých 400 km. Tak diaľnice budú relatívne stať. Keď budú iba mokré, tak je to v pohode. No. Tam bude sneh, tak budem musieť počkať cez deň, kým sa to roztopí. No. Nechcem sa zabiť samozrejme. A čo sa týka túto nejakého výjazdu von za reálu, no tak už to nejak prežijem. A v podstate odporúčania do budúcna pre ďalších účastníkov Elephant Treffenu je určite prísť čím skôr. To znamená, že keď sa dá vyraziť aj deň dopredu, je to ideálnejšie ako dojsť o 10:45 večer a nemať miesto, kde spať. To je asi jedna vec. A druhá vec, nebáť sa toho, stačí aj obyčajný spacák a tých minus 3, keď je vonku cez noc, sa dá prežiť spacáku bez problémov. No a čo sa týka toho snehu na cestách, počkať, kým sa roztopí. Ešte dobrá rada ohľadne spania, keď môžem. Najlepšie je zohriať telo a potom vliesť do spacáku, to znamená, ale nejakou aktivitou zohriať telo, hej. Niekto to robí chodením tu po kopcoch, lebo tu je sami kopec, hej. Ozaj nečakajte, že vám bude stať stán na rovine, to také niečo neexistuje. Rovina neexistuje. Takže zohriať telo znútra aktivitou, posilniť to alkoholom, tak vliesť do spacáku a do rana vám vydrží teplo, hej. Nesmiete ísť do spacáku tak, že vám bude zima, lebo už sa nikdy v živote nezohrejete a môžu vás odvesť cínovej truhle rovno domov. A v každom prípade asi tento zraz nie je určený pre motorkárov, ktorí majú svoje motorky na vlastnej garáži a tam sa na ne pozerajú v podstate celú sezónu. Lebo všetky stroje, ktoré budú určite zaznamenané aj na videu, aj na fotkách, hovoria o tom, že motorkár, ktorý má vyleštenú motorku a majú v garáži, to nemá čo hľadať. A pre budúcich dobrodruhov na Elephant Treffen záleží podľa každého osobného vnímania a predsudkov. V Rakúsku aj v Nemecku je povolená norma na alkohol a môj osobný názor je, že tento zráz sa dá zvládnuť aj popri alkohole. Čiže kľudne pite cestou, ale v hlave s normou, to znamená na každej prestávke. Jeden, dva kľudy, bude vám teplejšie. Bude vám určite teplejšie, no a teraz sneží, to znamená, že určite je minus. Je sobota, asi 4 hodiny večer, respektíve po obede. Máme pred sebou ešte noc a zajtra dlhú cestu, tak na zdravie. Majlanko, plavky si zebral? Ostávajú po nich pasiky, nebral som. Tak čo mám ísť na Adama, alebo čo? Bohužiaľ. A ešte jedna taká rada, alebo odporúčanie. Nečakajte, že to nájdete nejaké dievča. Žiadne dievča nehajdete na tomto zraze. A keď hej, tak má 50 a je to nejaká Nemka, je strašne škaredá. A tie som videl asi 4. Aha. Čiže na tomto zraze sú len sami chlapi. Žiadne ženy. A keď môžem ja povedať, aby bol dôkaz, že som tu bola ja, tak na zdravie najprv, ale potom ešte niečo.
dodám. Najlepšie na tom je, že možno v polke cesty sme toho mali plné zuby, lezlo nám to na nervy, ale pamätám si tú chvíľu, keď sme sem došli a bolo skoro 11 hodín v noci a keď som v tej chvíli vedel, že o rok som tu zas a nechápem, ako je to možné, pretože som počul, že len idiot ide na Elephant Refen, ale úplný idiot tam ide druhýkrát. Tak asi to, mám taký pocit, že toto mi reálne hrozí v tejto chvíli už pre budúci rok. Čiže pokiaľ teda ma niekto bude chcieť nazývať idiotom, tak bude, lebo budúci rok sa tu určite ukážeme. No, tak keď sme hovorili o tých pacientoch hore, tak tu sú jedni z nich. Chalani z Ruska, Silverwing so Sidekou. A z Ruska je to na ten Elephant Refen dosť ďaleko, ale oni sa rozhodli, že to nie je dosť, tak si môžete prečítať. Čiže išli z Moskvy do Odesy, do Istanbulu, potom do Damasku, Amánu a potom sa otočili späť Istanbul, Igumenica, to je v Grécku, Rím a tak prišli na Elefant a predpokladám, že odtiaľ pôjdu späť do Moskvy. Takže svet je plný kadejakých bláznov a my sme len radi, že patríme medzi nich. Bobby ist du? Ich komme aus Frankfurt und ich habe mir seit 15 Jahren wollte ich immer mal hierher kommen. Und das ist das erste Mal, dass ich hierher komme. Mit Freunden, mit einem Gespann, Motorräder, viel Frost, viel Scheißfrost, viel tut weh. Wir sind von absolut okay. Es ist wirklich absolutely very nice evening. Yes. Absolutely. An event. Never such everywhere in this world. This is a priority for the real bikers. Yes. Every real biker have to come here. Hast du das gesehen? Dein Kollege führt mich zu Drogen. Beste Drogen. Chaka. Yeah. Yeah. To nevieš dať dole! Dobre, chcel by si ešte niekoho pozdraviť? Jasne, svoju mamu. A čo, Peťo? Ja chcel pozdraviť svoju manželku Gabiku, svojho synčeka Viktorka, babku, prababku, susedu, prababkinu, tetu Lubku, mamu, brata,
oca a deda. A starkých a prastarkých hore v Turanoch. A všetkých ostatných, na ktorých som zabudol. Tak keď už herky začal, tak ja chcem pozdraviť svoju priateľku, ktorú neskutočne ľúbim, ona mi strašne zazlieva, že som sem išiel, ale dokázal som to, prišiel som sem, viem, že zajtra pôjdem znovu odtiaľto v tej zime, ale nič sa mi nestalo, ani sa mi nič nestane, to predpokladám, a taktiež aj svojho otca a celú svoju rodinu.